Tak ahoj, a vítajte pri ďalšom videu. Ja sa volám Robert a vysledujete kanál G-Carp Fishing. Vítam vás pri ďalšom videu. Už máme pokročilejšiu jar, je polka apríla a ja vám idem troška priblížiť moje tohtoročné sezónne začiatky, jak som začal loviť. Moje prvé kroky v tomto roku viedli na jazero. Bol som pozrieť ten taký menší revír, o ktorom som nikdy asi ani nepočul. Nikdy som to ani neskúmal v miestnom povolení, a tak bol som sa pozrieť, zaujala ma tá veľkosť. Je to taký malý rybníček, zašitý, a to bola vlastne moja prvá vychádzka, kde som sa bol pozrieť. Rybníček má, ani neviem, možno 2 hektáre. Možno sa tam pôjdem ešte niekedy počas tohto roka pozrieť, len tak narýchlo, keďže toho času není nejak extrémne veľa. Moje ďalšie kroky potom viedli na miestne štrkovisko, na ktoré som chodil ako ešte malý chalanisko, aj s mojím ocinom. A tak bol som tam krátko, iba pár hodiniek, než som tam nejaké bolisy som tam zakobroval, mal som PVAčku samozrejme, chytal som takým jazerným štýlom helikopterová montáž, na konci som mal čodrík a druhú klasiku. Tam som mal, myslím, že samostatnú popku a rovný rig. A je to taký iný spôsob lovu ako na rieke, že človek proste si musí tú vzdialenosť odmerať a pekne zaklipovať a hádzať presne. Informácia od okolitých rybárov bola taká, že tá ryba vôbec nespolupracuje, niekoľko dní sa proste nič nechytilo, ale ja som proste potreboval ísť k vode. No, vlastne potom som sa už rozhodol, že teda je čas vyraziť na rieku. Tak aj bolo. Začiatkom marca som prvýkrát si nachystal všetky veci, pripravil sa na riečny rybolov a išiel som, ešte voda bola veľmi studená, počasie bolo strašne premenlivé, raz bolo mínus, potom bolo plus, strašne to bolo akože divoké. Tak som vychytal taký jeden z tých chladnejších marcových dní. Mal som málo času, takže som rozmýšľal, že kam ísť, tak snažil som sa nájsť miesto, kde proste je nejaký silnejší prúd vody, kde sa tá voda okyslí, čiže by tá ryba mohla byť aktívnejšia, kde sa môže zachytávať nejaká prírodzená potrava, a napadlo ma miesto pri moste. Samozrejme, že som bol neúspešný, väčšinou tieto nové miesta nezafungujú hneď na prvýkrát. Ďalšiu takú kratšiu výchádzku som podnikol na úplne iné miesto, na iný úsek Malého Dunaja, ale viac menej to bolo tiež len také pokus omyl. Akože viem, že tie ryby sa tam zdržiavali kedysi dávno, ale každým rokom sa tie miesta menia a tá ryba proste tam jeden rok je, druhý rok tam není. Čes výnimkám, ako napríklad aj tutok. Podľa mňa tie ryby sa zdržiavajú celoročne. Skôr som si išiel užiť taký ten naozajstný jarný slnečný deň, kedy slnko pekne hrialo a bolo úplne príjemne vonku, takže som si to vychutnal plnými dúškami. Chytal som samozrejme slipdečko, samostatné boily s malou PVAčkou ako vždycky. Kapor sa neukázal a vlastne potom som rozmýšľal, že ako ďalej. A napadlo ma toto miesto, že by som sa mohol prísť pozrieť, akurát len je to také komplikovanejšie na prístup, ale čo ma samozrejme neodradilo. Akože hĺbka tu nejaká extrémna není z tejto strany, z druhej strany podľa mňa určite je. Tak prvé, čo som urobil, samozrejme, že som si preťukal dno a zistil, čo je vlastne predo mňou, a dal som to ako takú výzvu, že v skorých ranných hodinách na túto stranu svieti slnko pekne, takže mohlo by to tú rybu od tých koreňov z druhej strany nejakým spôsobom vylákať na to slnko, keďže už
teplejšie a jedno s druhým. A bol som neúspešný a tak som sa rozhodol, že teda dám tomuto miestu ešte šancu, lebo sa mi to tu veľmi páči. No, vyzbrojený v plnej polnej. Bol som už s jednou várkou, s tou ťažšou pri vode a od poslednej návštevy je troška Dunaj vyššie. Takže máme pred sebou takú miernu bačorinku. Dobre, nevadí, keď je vyššie. Vôbec mi to nevadí. Možno, že to aj priniesie nejakú rybku. A proti pôjdu do vody na veľké rácošky a budeme sa modliť, aby došiel záber. A keď dojde, ideme do vody. Dobre, ideme sa zložiť, nachystám si veci, nachystám si krmenie. Za ten týždeň neuveriteľné, ale že neuveriteľné sa to tu zazelenialo celé, takže o čo si väčšia divočina ako naposledy. Na tejto poslednej vychádzke, čo som bol teraz, tak som sa rozhodol, že si pomôžem troška Method Mixom, fidrovým a peletami a kukuricou. Tak som si namočil tie mikropeletky troška do vody, nech mi pekne nabobtnajú. Primiešal som fidrové krmenie, bola to strašne taká jahodová intenzívna vôňa, bolo tam množstvo ďalších vecí ako nejakého vtáčieho zobu, videl som tam aj repku, nejaké kukuričné kúsky, takže bolo to také pestré krmenie. Prihodil som tam pár borisov, 24. Myslel som si takú taktiku, že proste som si urobil z krmiva väčšie gule, ktoré som nahádzal pred seba na jedno miesto, aby som urobil nejaký taký rozruch v tej vode. Dúfal som, že mi to priláka tú rybu nejakým spôsobom. Jeden prúd pôjde na panáčika, tam som dal ML koktejlko a ananasovou popkou 14 a druhá pôjde nová gulička EF-ko, zatiaľ pracovný názov, pracuje sa na novom skvelom názve. Za 5 minút mi prišla vytužená jazda a hneď vyštartoval na opačnú stranu do tých koreňov.
to bolo fakt, že kurňa rýchle. Takže kaprík tejto sezóny prvý a taktika sa osvedčila ako dobrá, ale bola to strašne rýchla. Nečakal som taký rýchly záber, bolo to tam asi 5 minút. Takýto miestny šupik. Kormidlo obrovské je, taký štandardný riečný dlhaň. Vyštartoval hneď oproti Kukoreňom, tam sa chcel skovať. Odtiaľ podľa mňa tam chodia sa skrývať. Ale tu som ho odchytil, čo tu môže mať voda. 1,5 metra, 2 a radička. Wow. No dobře. A taktika, ktorú som si zvolil s tým Method Mixom, peletkami a kukuričkou vyšla. Bolo to veľmi rýchle, nečakal som, že to takto hneď, fakt to tam bolo 5-6 minút a do toho veľmi pekná jazda, takže ja som veľmi spokojný. No OK, takže na dneska ja mám hotovo, chcel som jedného kapríka, som za ňo veľmi rád a pobalené veci, idem toho do auta, ide sa domov, krásny deň za mňou, tak sa majte pekne a vidíme sa na budúce, čaute.